Takže, ak by ste súhlasili, kúpili by sme s Mikitom jeden stojan na bielizeň a pokúsili by sme sa niečo predať. Odkiaľ ty máš takéto nápady? Na mňa to vždy príde tak spontánne. No, tak čo, zdá sa vám to nepremyslené? Chýba tomu niečo? Hej, na začiatok povolenie od hygieny. Ale veď my nebudeme predávať použitú bielizeň, ale novú, zabalenú. Ja si myslím, že to ľudí iba vytočí. Zvykli si, že sú veci na svojom mieste. Mne to príde nepríliš šťastné narýchlo robiť takéto zmeny. Ani keď si tú zmenu vypýtali sami zákazníci? Koľký? Jeden. A všetci ostatní budú z takýchto noviniek iba nervózni. A čo je to za logiku? To je ako keby sme doteraz jazdili na konských povozoch, lebo by sme sa báli aut, lebo veď čo je to za blbú novinku? My so Žeňkom už máme svoje skúsenosti, moje zlata. My sa len tak do takých noviniek všelijakých nehrnieme. My si to lepšie premyslíme. Ja som všetko perfektne premyslela. Ňaňku, a ty na to nič nepovieš? Vieš čo? Jak na mňa, mala by si to skúsiť. To vážne? Ženia, ďakujem ti za dôveru. Ale znie to celkom logicky. Možno na tom aj niečo zarobia, ale v jednom Lidka má pravdu, že niekedy treba ísť ďalej. Ženia, ty si úžasný. To je úplne vidieť, že sa tomu rozumieš. Dobre, tak ak súhlasíte, išli by sme rovno s Mikitom do mesta a objednali tovar. Ale neobjednávajte predražený tovar. Cena musí byť primeraná. To je drahé veci, ani nemáme za čo kúpiť. No. Objednáme veľa lacného. Mikitko. Zošali vies. Chceš nás priviesť na mizinu, však ten jej plán nemá zmysel. Skrachuje, 100% skrachuje. Polínka, láska moja. Ani sekundu nepochybujem, že skrachuje. Práve preto som jej to dovolil. Ale na budúce, keď zase bude mať vrtoch, si na to spomenie a pochopí, že to je blbosť a už to neurobí. A tých pár gátek, to nestojí za to. Nie. Si ľahkovážny. Ale nie som ľahkovážny. Proste na rozdiel od teba viem, že vrieskaniem nič nedosiahneš. Deti treba nechať, nech sa poučia na vlastných chybách. Je to pedagogické. Počuj, ty pedagóg. A tanierik, potom by kto spriače, a? Herko Páter! Vidíš? A už zase vrieskaš.